Tohtoročnou témou Medzinárodného dňa školských knižníc je Deň Milana Rastislava Štefánika, zapojenie žiakov, učiteľov, rodičov a komunity. Cieľom celoslovenského projektu je zábavnými formami práce s knihou podporiť u žiakov dobrý a trvalý vzťah k knihe, školskej knižnici a k čítaniu, poznávaniu nového. Naša škola sa do projektu zapojí s podujatím pod názvom Milan Rastislav Štefánik, slovenský malý film. Spoločne sa vyberieme spoznať životný príbeh jedného z najväčších Slovákov novodobej histórie, Milana Rastislava Štefánika. Buďte pútnici, ktorí sa neprestane vypytujú a snažia sa objasniť to, čo je očiam neviditeľné. Thank you.